Vítajte v showroome gastromarket.esk v Bratislave. Pravidelné čistenie výrobníka ľadu je kľúčové pre jeho spoľahlivý chod aj pre hygienu ľadu, ktorý podávate zákazníkom. V dnešnom videu vám krok za krokom ukážeme, ako zariadenie správne rozobrať, vyčistiť a znovu zložiť. Príprava. Skôr než začneme, zariadenie odpojíme od elektrickej siete a zatvoríme prívod vody. Otvoríme dvierka a zo zásobníka vyberieme všetok zvyšný ľad. Vypustenie vody z nádrže. Ako prvé musíme vypustiť vodu. Pod výparníkom na spodnej strane nádrže je osadená vypúšťacia zátka. Je istená drôtenou sponou. Siahneme pod výparník, sponu uvoľníme a zátku vyberieme. Voda z nádrže odtečie priamo do odpadu, takže nemusíte nič podkladať ani vytierať. Počkáme, kým nádrž úplne vytečie. Vybratie záclony. Teraz vyberieme prednú záclonu, to sú tie biele lamely v prednej časti výparníka. Uchopíme ju za spodnú hranu, nadvihneme a vysunieme z bočných úchytov. Nie je nijako priskrutkovaná, ide von ľahko. Vybratie roštu výparníka. Odkryl sa nám rošť výparníka. Ten takisto nadvihneme a opatrne vysunieme smerom k sebe. Pod ním je už vidieť rozvod vody s tryskami. Vybratie rozvodu vody. Rozvod vody je najdôležitejší diel celej údržby. Práve tu sa usádza najviac vodného kameňa. Uvoľníme ho z úchytov a vyberieme von aj s prívodným hrdlom. Vybratie prepadovej trubky. Nakoniec z nádrže vytiahneme prepadovú trubku. Ide von jednoduchým ťahom nahor, nemusíte ňou krútiť ani páčiť. Vyčistenie nádrže. Prázdnu nádrž utrieme mäkkou handrou. Pozor si dajte najmä na rohy a na okolie odtokového otvoru. Tam sa usádza najviac nečistôt. Nepoužívajte drôtenky ani abrazívne čističe. Poškriabaný povrch sa totiž znečisťuje oveľa rýchlejšie. Po vyčistení má byť nádrž hladká, bez nánosov a bez usadení. Umývanie vybratých dielov. Všetky vybraté diely si odnesieme k drezu a rozložíme vedľa seba, aby sme mali prehľad a nič sa nestratilo. Rošť výparníka umyjeme pod tečúcou vodou a pretrieme handrou z oboch strán. Použite bežný prostriedok na riad a všetko dôkladne opláchnite. Rovnako umyjeme aj prepadovú trubku a vypúšťaciu zátku, zvnútra aj zvonka. Rozobratie a umytie záclony. Záclonu rozoberieme na jednotlivé lamely. Sú navlečené na kovovej tyčke a dajú sa z nej postupne stiahnuť. Umyté lamely si rozložíme na stôl v poradí, v akom boli osadené. Ušetrí vám to čas pri spätnom skladaní. Všimnite si zárez na hrane lamely. Ten určuje, ktorou stranou lamela patrí. Ak ju nasadíte opačne, záclona nebude správne dosadať. Každú lamelu umieme pod tečúcou vodou z oboch strán. Zloženie záclony. Umyté lamely navliekame späť na kovovú tyčku, jednu po druhej, v pôvodnom poradí. Na tyčke sa musia voľne otáčať. Práve vďaka tomu sa záclona pri odchode ľadu odklopí. Takto vyzerá zložená záclona. Lamely majú byť zarovnané vedľa seba, bez medzier a bez prekrytia. Rozobratie rozvodu vody. Teraz sa vrátime k rozvodu vody. Trysky nie sú pevne zaliaté, dajú sa vytiahnuť jedna po druhej. Vyberieme aj prívodné hrdlo a koncové úchyty. Po vybratí trysiek zostane holá lišta s radom otvorov. Skontrolujeme, či nie sú zanesené a lištu prepláchneme aj zvnútra. Lištu aj všetky trysky umieme pod tečúcou vodou. Trysky si dajte na jedno miesto. Sú malé a v dreze sa ľahko stratia. Prečistenie a kontrola trysiek. Ak je tryska upchatá, prečistíme ju dreveným špáradlom. Nikdy nepoužívajte kov ani ihlu, poškodili by ste otvor a tryska by potom nestriekala rovnomerne. A teraz kontrola, ktorú netreba vynechať. Trysku podržíme proti svetlu a pozrieme sa cez ňu. Ak cez otvor vidíte svetlo, tryska je priechodná. Ak nie, prečistite ju znova. Zanesené trysky znamenajú nerovnomerné plnenie fóriem a výsledkom je kalný alebo dutý ľad. Zloženie rozvodu vody. Vyčistené trysky zatlačíme späť do otvorov, kým nezacvaknú. Musia sedieť pevne a smerovať rovnakým smerom. Uvoľnená tryska by pri tlaku vody vyskočila. Nakoniec nasadíme prívodné hrdlo a koncové úchyty. Zložený rozvod vody ešte skontrolujeme pohľadom. Spätná montáž. Diely vraciame v opačnom poradí, ako sme ich vyberali. Ako prvú vrátime prepadovú trubku. Zasunieme ju do sedla na dne nádrže a dotlačíme na doraz. Potom nasadíme rozvod vody, zacvakneme ho do bočných úchytov a skontrolujeme, či pevne sedí a či sú všetky trysky rovnako zapustené. Nasleduje rošť výparníka. Všimnite si výstupky na jeho hrane. Tie musia zapadnúť do vodiacich drážok.
Rošť zasunieme a dotlačíme, kým nedosadne. Nakoniec vrátime záclonu. Kovovú tyčku nasadíme do bočných úchytov a lamely necháme voľne visieť. Musia sa dať prstom ľahko odklopiť. Ako posledné nasadíme vypúšťaciu zátku. Zasunieme ju späť do otvoru a zaistíme drôtenou sponou. Zátka musí sedieť pevne, inak by nádrž netesnila a voda by unikala do zásobníka. Zložené zariadenie ešte raz prezrieme, zatvoríme dvierka a skontrolujeme, či sa voľne otvárajú a zatvárajú. Teraz môžeme zariadenie pripojiť k vode aj elektrine a spustiť. Ako často čistiť? Takúto údržbu odporúčame vykonávať aspoň raz mesačne, v oblastiach s tvrdšou vodou alebo pri intenzívnej prevádzke aj častejšie. Pravidelné čistenie predĺží životnosť zariadenia a zaručí, že ľad bude vždy čistý a číry. Údržba výrobníka ľadu zaberie len pár minút, ale ušetrí vám množstvo starostí a zbytočných servisných zásahov. Náš odborne vyškolený personál je tu pre vás v showroome Gastromarket v Bratislave v pracovné dni od 8:30 do 17:00. Radi vám poradíme, aby vaša gastroprevádzka fungovala spoľahlivo a efektívne.